Pred víkendom mám pre vás nový recept na skvelý jesennými chuťami prevoňaný hruškový koláč s tvarohovou plnkou. Začneme prípravou kysnutého cesta, ktoré po správnom vykysnutí takto roztlapkáme na dno okrúhlej formy. Je dobré nechať okraje cesta trošku vyššie, pretože dovnútra potom príde tvarohová plnka. No a aký by to bol hruškový koláč bez hrušiek? Na povrch tvarohovej plnky, ktorú sme posypali mletou škoricou, potom naukladáme očistené a na plátky nakrájané hrušky. Koláčik dáme piec do vyhriatej rúry a o necelú polhodinku, keď ho vyberieme, ho ešte horúci potrieme sirupom, ktorý si pripravíme z marhulového lekváru a horúcej vody. Tak sa bude pekne lesknúť a nebude obsychať. Podávame ho posypaný práškovým cukrom. Ak som vás práve navnadila na pečenie, celý recept nájdete na mojej stránke sistersbakery.sk. Nech vám s nami chutí!